Dobrý deň. Kam idete? Slečna Duchová. Kam idete, slečna? Však prestaň, ja si natáčam. Slečna Duchová, tak... Kam idete, slečna Duchová? Strečník, ne? Lebo tak sa prechádzate? Áno. Naozaj? Tak ráno prechádzam. Veľmi? A s kým sa tak ráno prechádzate? So zohradkárom? S kobercom? S piarom? To ten istý. Počúvajte, ale on aj vyrába tie koberce, alebo ich iba predáva? Niekto predáva. Rebrík sa kusol. To do skladu dáva, vieš. Aha. A to keby si akože potom patrila do rodiny, tak by si musela tiež vyrábať tie one? Prestaň. Či potom by si iba sadila mrkvičku, Mrkvičku. petržlen, Koleráby. kolerábiky 2, Zemiačky. zemiačky, takú malú zahradku. Staraj sa o zahradníkovú malú zahradku. Ale nie, Šavko, ty si iba